Ahojte priatelia, toto je Maťka. A Marek? No a tak, ako sme vám sľúbili v predchádzajúcom videu, dneska vám ukážeme nejaké chutné recepty na to, aby ste si pripravili jedlo, ktoré bude naozaj nutrične hodnotné a aby sa nám do tela dostali tie živiny, ktoré naozaj potrebujeme, hlavne keď cvičíme. Takže ukážeme si jedlo, ktoré je na mexický spôsob. Mexická kuchyňa ponúka veľa možností a spôsobov, ako si pripraviť chutné a zdravé a pritom vydatné jedlo. Toto bude jedno z nich. Bude to niečo ako risotto s hovädzím mäsom na mexický spôsob. Toto jedlo si môžete pripraviť aj doma, podľa toho receptu, ktorý vám dneska ukážeme, ale pokiaľ nebudete stíhať, tak si môžete toto menu vychutnať aj v Señor Tacos. Tešíme sa na vás. Takže poďme teraz na tie ingrediencie, ktoré budeme potrebovať k tomuto menu. Tak základ je samozrejme kvalitné hovädzie mäso. To je základ. Mäso nám dodá dostatok bielkovín, ktoré naše telo potrebuje a sú to mimoriadne hodnotné bielkoviny. Ďalej tu máme samozrejme zeleninu, ktorá nesmie chýbať na to, aby sme mali dostatok vitamínov a stopových prvkov na to, aby naše telo dokázalo tie živiny spracovať. Čiže samozrejme paradajky, papriky, cibuľa, nesmie chýbať cesnak. Veľmi dôležitou súčasťou tohto menu sú aj semiačka, ako je tekvicové semiačka a čia semiačka. Oleje budeme používať samozrejme tie zdravé, to znamená, že olivový olej alebo nejaký avokádový olej, prípadne veľmi dobrý, kvôli tomu, že sa dá tepelne dobre upravovať, aj vhodný na teplnú úpravu, je aj rýžový olej, ale môžeme používať aj rôzne iné zdravé alternatívy. Ako zdroj sacharidov použijeme rýžu, no a samozrejme nesmie chýbať, keďže je to mexické jedlo, tak fazuľa, kukurica, no a hrášok. Samozrejme dáme tam aj nejaký ten pretlak, no a nejaké korenie vhodné na prípravu hovädzieho mäska. Všetko dovolené potraviny, suroviny. Je to vydatné, plné živín, plné vitamínov a tak poďme sa teda pustiť do toho. Takže ideme na to, ako prvé si pripravíme marinádu. Pomáhať nám bude señora Tami, ktorú môžete aj Señor Tacos samozrejme veľakrát vidieť. No a začneme tým, že tam dáme olej. Takže olivový olej. Takže ďalej tam idú takéto papričky. Čili. Čierne korenie. A soľ. No a aby to malo dobré grády, tak môžeme pridať aj takúto špeci papričku. Výborne. OK. Takže marinádu máme pripravenú a ideme si pripraviť mäsko. Takže kvalitné hovädzie mäsko si nakrájame na tenké kúsky. No a nakrájané mäsko si zalejeme pripravenou marinádou. Mäsko v marináde dokonale premiešame, no a následne necháme odstať 6 až 8 hodín v chladničke. Cibuľu nakrájame na drobné kúsky. Takisto si vopred pripravíme zeleninu, ktorú budeme používať. Nakrájame rovnako podobne ako mäsko na malé kúsočky. No a samozrejme jemne posolíme. Takže pripravíme si rýžu, ktorú sme si predtým predmili. Takže máme mäsko pripravené, namarinádované, máme pripravenú zeleninu, no a samozrejme aj rýžu. No a k tej rýži by som mala nejaký dotaz, lebo veľa klientov sa nás pýta, ako rýžu majú používať. Takže Marek, či vieš vysvetliť tam rozdiel medzi tou bielou, parbolie alebo... Samozrejme, ako rýžu môžeme použiť klasickú. Ideálne je do tohto menu je použiť dlhozrnú. Samozrejme, môžete aj celozrnú, ale my tu máme akurát pripravenú tzv. Predvarenú rýžu, ktorá je veľmi vhodná do tohto menu. No a pokiaľ by ste chceli ochutnať pravú mexickú rýžu, tak určite navštívite Señor Tacos a budete veľmi spokojní, je to niečo výnimočné. Ale my zatiaľ použijeme klasickú rýžu a troška čili tam predsa len dáme.
No to čili potom lepšie páli tuky. Presne tak. Na malom množstve oleja krátko opečieme cibuľu. Takže cibuľu máme pripravenú, teraz tam pridáme mäsko, tak ako je uvedené v recepte, 150 gramov. Takže, keď sa nám teraz tá rýža varí a mäsko ešte trošku pripieka, aby to bolo také fajné, tak zatiaľ ja by som poprosila Mareka, aby nám vysvetlil, prečo tento recept, lebo tých receptov vhodných, že je pre taký zdravý životný štýl, je veľmi veľa, ale ja si myslím, že sme to vybrali asi, aby to bolo také pestré, jednak kvôli polyfenolom, kvôli rôznym druhom tých vieš, určite... Áno, podstatné je, aby tá naša strava obsahovala všetko, čo naše telo potrebuje prirodzene. To znamená, že od tých makroživín, ako sú bielkoviny, sacharidy a zdravé tuky, až po tie mikronutrienty, ako sú tie polyfenoly alebo stopové prvky, prípadne vitamíny. A tých receptov, presne ako Maťka vravela, je strašne veľa. My sme si vybrali tento mexický recept, lebo je naozaj veľmi pestrý, veľmi chutný. Lebo mnoho ľudí si myslí, že keď držia nejakú dietu, tak to musí byť všetko urobené na vode a bez soli a bez chuti, ale to nie je tak. Je veľa možností, ako si to jedlo pripraviť naozaj chutne a napriek tomu môže ostať zdravé. Takže práve preto vlastne sa snažíme pre vás vymýšľať aj na základe našich skúseností rôzne recepty z rôznych kuchyň, tak aby vám to chutilo a aby ste naozaj tú zdravú stravu pohodlne zvládli dlhodobo a nespoliehali sa na nejaké v úvodzovkách zahračné dvojmesačné kury alebo diety. Potom po takomto jedle s týtom už nie je miesto na dezert. No je to tak, maximálne keď si dáte nejaký, ja neviem, grécky jogurt s lesným ovocím, tak to je úplne samozrejme v poriadku, ale podstatné je, aby sme netrpeli hladom, aby sme si to jedlo naozaj užili, ale aby sme sa stravovali naozaj zdravo. Ďalej pridáme červenú alebo čiernu predvarenú fazuľu, 50 gramov. Potom pridáme 20 gramov kukurice. No a potom pridáme ešte na záver aj hrášok. Dobre, takže pridáme rýžu, 50 gramov. Hmotnosť vždy uvádzame v surovom stave. Pridáme zeleninu, takže paradajky, červená paprika a žltá paprika. Celkom na záver pridáme ešte cesnak. No a na záver dozdobíme chia semiečkami a tekvicovými semiečkami. Môžeme pridať aj čili papričku, pokiaľ niekto chce pikantnejšie, no a koriander. Dobrú chuť. Tak poďme vyskúšať, čo sme si to navarili. Ja zbožňujem také jedlo. Super. Hlavne hľadať, čo všetko tam je. Super to je. Takže priatelia, ja verím, že vám tento recept padne na úžitok, že vám to bude chutiť, tak ako to chutilo nám. No a samozrejme tešíme sa na vás aj pri našich ďalších receptoch. A ak akékoľvek otázky budete mať, čo sa týka zdravej výživy alebo nejakých ďalších receptov, čokoľvek vás napadne, neváhajte nás kontaktovať, sme tu pre vás.